Neviete pozdraviť? Dobrý deň. Servus. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Hovorím, ne, moja fúsata, nejdeme jebať. A čo si zaspievame pri ceste do školy? 1 and 2 and 3 elephant, 4 and 5 and 6. Na čo myslíme už v pondelok? Tí dve krčmičky na našej ulici. Aké sú naše pocity pred písomkou? Piči! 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 Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Kúrnik, šopa, antilopa! Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Čože, ja to vím, ale Rudo to neví. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Teplúčko, slniečko, tangáče zarezané, ne? A na našu 10? To píše. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Ja im všetci majú naslané až botoch, len ty jediný ne. Vieš, to sa mi na tebe ľúbi, že ty si není kokot, ty si veľký. A kam by sme ich radi poslali? Hej, do piče. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Že čo čumíš, ty kokot? Ako pravidelne končíme školský rok? Po piči dobre, ne? Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? 12. 4. v mesáci. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Pozri sem, tuto do očí mi kúkaj veľa, tak, vidíš to? Áno, A dobre to ty vidíš. áno, A víš, čo to je? nie. To je láska. A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Kurva, vypadni! A čo mi na to? Však nejsom jebnutý. Ako budeme vyzerať po mature? Ale toto je fakt kvalitná halus. Nie iba obraz, ale aj zvuk. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? To všetko elegantné, tip-top, mramore, nádhera. A čo mi na to? Čo do piči? Ako vidíme svoju budúcnosť my? Že poršatko tam červené stojí. A aká je skutočnosť? Že nemáš ženu, nemáš deti, ani blbého psa, ani mačku, čo si ráno navaríš, to ti kurva večersky Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Kefír. A čo budeme piť, keď odídu? Kokot black and white, ne? Jak tá viska, ne? Black and white. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Hipokratova prísaha mi nedovoluje povedať. A aký vlastne sme? Ja môžeš 5 dní kopať do hlavy a 7 dní mi ani neopuchne.